Ahojte, milí taliančinári, v tomto dnešnom videu si objasníme sloveso prelevare, jeho význam a takisto aj podstatné meno prelievo, ktoré je odvodené od tohto slovesa. Toto sloveso má dva významy a môžem ho teda použiť v dvoch rôznych situáciách. V prvom rade ho použijem vtedy, keď chcem povedať, že musím vybrať peniaze buď z bankomatu alebo z banky. V tomto prípade v prvom prípade poviem devo fare un prelievo dal bancomat alebo devo prelevare dei soldi dal bancomat. A v druhom rade, v druhej situácii poviem devo prelevare i soldi dallo sportello alebo allo sportello della banca. Druhá situácia, kedy použijeme toto sloveso alebo podstatné meno, je, keď chceme povedať, že musíme ísť si nechať odobrať krv. V tomto prípade poviem devo fare un prelievo del sangue. Takže jedno sloveso, dva rôzne významy, ktoré použijeme v dvoch rôznych situáciách. Sleduj moje videá a dozvieš sa ešte viacej tipov ako na taliančinu. Ahoj!